Dobrý deň, vítajte u nového videa. Dneska budeme hrať Roblox Anime Phobia, alebo jak sa to volá. No, tuto to je napísané. Už som to hral. Je to popičí hra. Mám byť úprimný. Asi ideme s Glockom. No. Tu slečny. Asi ideme na farmu. Ideme na farmu. No, čo tu máme? Dneska bude asi taká rýchla epizóda. Neviem, uvidím. Tam je gold chip. No. Zeber. Kto si? Čo si? Gedrecht. Hahaha. Dostal po hube. Zmrt. De gold chip. Poď sem. Ty kokos. Dobrá. Wow. Skoro som sa dosrel, ale to nevadí. Wow. Idem obrániť farmu, keď to nájdem. To je rádio. Teraz len čakať a obsadzovať. Ja máme tu aj nejakého kamaráta, kamasata. Čau z more. Akého míriš? Aha, to nemáš. Ty kuku. Dostala Gedrecht, bitch. Yo. A Vúd sa postará. Ty kokos, ale dostávajú po hube. Wow, to je speciálny týždeň, to je Stabil. Robil som speciálny týždeň, to je tiež nejaká fakerka. Oh no. Čo ste? Poďte preč. Jo, ona má sekeru. Zemri. Ešte. Ty kokos. Zabité. Čo vám povím? No. Potom si pôjdem pre náboje. Keď tam budú. A idú. Kúkaj. Čo ti dáva? Jo, wow, what the hell? Ne, Zemri. Wow. Ty kokos. Čak som trafil, co robíš? Jo. Wow. Au. Špeciálny týždeň, zemri. Dosi. Ona má, to je terorista. Ne. Ja zemrem. Wow. Yo. Super. Oh my god, Jojo reference. No, zabité podľa mňa. Jak z filmu, more, čo vám, wow. Slovák. Boha, to jak dlho musia hrať toto. Mista, co tu robí? Si kúpim. Ja si kúpim shotgunu. Čo si kúpim? A ešte toto. Ideme na gangstera. Gangster, bitches. No ty kokos. Shotguna musí byť. Ja som si mohol zobrať z farmy, alebo tamto, nevadí. Aspoň mám uzinu. Som real gangsta shit, bitch. Kam ideme? To nezaujíma. Ani toto. Toto nebude úplná prdel niekde. Idem na farmu? Ne. Skúsim túto. Čo je za zvuk? Co je, more? Dostala.
Špina, aha, tam bojujú, tam bojujú. Ide mi pomôcť, ide mi. Ty kokos. Ide mi pomôcť. Tam sú koníky. Tam sú kebaby. A tre dokonca. Ide mi pomôcť, ide mi. Jo, what the hell, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Kto si, ešte. What the fuck, to bolo? To je mi jedno, ja idem tam túto kúknuť. Čo to je? Kokos, ale ich tam je, ja idem gangster. Ty kokos, dobré. My sme vo vojne! Každý za seba! Kde sú ostatné? Kaže, ale co je toto? To vyzerá nejaká kovbojská riť. Pánovia, idem s vama, ja chcem s vama, ideme pánovia. Výborne. Oho, majaky. Tak ja tu musím mať dobre záleku na bodsápeček, ty kokos. Kam ideme pánovia, kam ideme? Ty kokos, jo, my zhoríme, chlapci, my zemreme, my pokapeme do místa. A že to je asi tuning, to je asi pre Ghost Rider shit, kokos. Zaraz. Dick motorka, čo ti dáva? Ale to akože tom auto nevadí, že horíme? Akože, no asi ne. Abrams, vojenská základňa do Rici. A ne, to je väznica. No, až mám pokapal auto. A ne, typek to... Jo. Jo, what the fuck. Kamo, dostaneš no-scope. Kamo, nerob to. Skloň sa, ty dement. Dobre, ty skapeš, ja ne. Kokos, ja sa musím dostať niekto do auta. Kamo, schovaj sa, ty dement. Jo. Čo ti dáva? Chuďak týpek, som ho tam opustil, no kokos, ale tak týpek má si gigantické gule, alebo gule z ocele. No. Černobyl tu máme, musí byť. Tu máme Ferka mrkvičku blondatého. Výborne, Erika tu máme. Erika mrkvu. Káž, tuto by to nemuselo byť zlé. Si pamätám, že tu bývalo nejaké auto. U Marie. Ideme takto, so shiftom, ne? Áno, so shiftom dávam ručnú. Helikopter. Jo, helikoptera, dobré, mám v Rici. Holy shit. Ukáž, čo tu je? Nic. Náboje! Shotgun, berem. Aj keď nepotrebujem dom... Oh my god. Drž hubu. Jo. Tak ty dostali po hube. Kto tu furt japuje? Drž hubu. No ty kokos, ja musím mať schizu. Ide do prdele. No, duchovia už idú po mne. Démoni nebeský, alebo jak sa tomu vypráva, byš porantalo. Drž hubu. Kamo, ne. Ja mám už vlasy, ja si zeberem toto fáro. A ja idem do prdele od táto. Aha, ty mi nepoškodíš auto. No poď dať selfiečko. No trochu som jej počísal hlavu, vyskalpoval, alebo vymazal, aby sa dalo povedať. Neru. No poď sem. To je 101 no-scope.
Korci. To bol no-scope, to bol čistý no-scope a ty, čo napovedá, že to není no-scope, tak vidíte veci. A tam je ďalší, to je ďalší. Napad sem. Oh, Gordon Freeman, Half-Life. Počkej, Cčko. Tak. Kam mi cúva? Ops. Pada. On má katanu. Dzi do prdel z mojho auta. Ty chuj. Takto. Dobre. Pohode. Kamo. Zás Neru. Ja ťa tu dostrieľam. Neru, nechaj ma. Jo, dostal. 180 dostal, 180 no-scope. Dobre, ale už idem od táto dopreč. Do faka. Dobre tam. Jo, ja mám iný americký sen. Ježišmaria, to je mesto. No nic, no to Amen Kristus zachráni moju dušu. Počkej. Dobre ja. Kokos. No ešte koleso sa mi ukradnú. No dobre to. Ten zvuk sa mi moc nepáči, popravde poviem. Jo. Ne. Zdrhaj. Šprinty a jdi do prdele. Jdi do prdele najrychlejšie, ak môžeš. Neflekuj. Proste chod do Rici, chod do Márie. Víš, jak ma to rvie? To je vymrtky. Jsem v mesce. Ups. Ne, on má bomba, ty terorista. Super. Ne, kurňa. Napadte sem, ja sa vás nebojím. Bum. Ne, ty, no prebité. Do Márie. What the fuck? Co? What the hell? What the fuck is happening? Tohoto zmrda musím zabiť, no poď. Nebudeš, už dostal spávanku. Ahoj, dobrý deň, teta. Bývalá teta. Haircut. A ty koko za jeden prime doom. Ne. Tam tu ne, tuto nenávidím z celého srdca. Čo si? Prečo si? Dorici. To som ja, ale ženskej verzie? Abo niečo také. Ne, teta. Teta, jdi do mňa. Meloník. Ne. Ja to serem, ty kokos. Rest in peace, bra. Kokos. No dobre. Tu asi už budem končiť. Aj také rýchly gameplay. Aj na budúce možno dám, keď chcete. Napíšte. Dobre, takže tu sa lúčim. Lásky moje. Nazdar. A dovidenia. Shit that I can't even remember.